No a toto sme si robili už na prvej prednáške. Čiže k ľubovoľnému stavovému opisu môžeme napísať iný stavový opis, ak si definujeme podobnostnú transformáciu. No, kde matica T je nesingulárna. A prečo sa teraz k tomuto snažím dostať? Pretože existujú špeciálne tvary, stavových opisov. A tie dva najzákladnejšie sa budú volať, alebo sú štyri, ale dva si preberieme, sú tzv. Kanonické tvary, základné tvary. A jeden z nich je kanonický tvar riaditeľnosti a druhý bude kanonický tvar pozorovateľnosti. Kanonický tvar riaditeľnosti vyzerá nasledovne. Čiže x1 derivované bude x2, x2 derivované je x3, xn minus 1 derivované je xn a xn derivované je minus a 0, x1 minus a1, x2 minus a n minus 1, xn plus u. Takto bude nejako vyzerať kanonický tvar riaditeľnosti. Prečo je tento tvar taký zaujímavý? Pretože u tohto tvaru vieme určite, že ten systém je riaditeľný. Vysvetlím. Je stav xn riaditeľný? Áno, pretože na ňo vplýva riadenie. Je stav xn minus 1 riaditeľný? Áno, pretože závisí od stavu xn, ktorý je riaditeľný. A takto idete ďalej, až zistíte, že každý z tých stavov je riaditeľný. No. A teda, toto je špeciálny tvar. Hovoríme tu samozrejme iba o jednorozmernom prípade, lebo máme iba konštantné u, nemám tam u1, u2 a tak ďalej. A tento tvar budeme pravdepodobne najčastejšie používať. Keď si budeme robiť na budúci týždeň prevody medzi stupno-výstupným a stavovým, tak pôjdeme cez tento tvar, kanonický tvar riaditeľnosti. Čiže determinant... Áno. Keby sme mali viac stupov, tak by to nebolo až tak krásne viditeľné. Hej. Ale tiež by to bolo len... Toto platí len pre jednorozmerový systém. Hej. No, potom by som tu mal mať problém, to by nemohol byť jeden stĺpec, to musím opraviť. Pre viac stĺpcov, tu by bola jednotková matica potom, pre viac vstupov. Hej, čiže nebola by to jednotka, ale jednotková matica. Čiže by tam bolo jednotky na diagonále. Čo sa matice A týka, tak tá naša matica A bude mať jej determinant, čiže determinant z SI minus A bude mať práve tieto koeficienty, čiže S na N2 plus AN minus 1, S na N minus 1 plus A1 S plus A0. A vieme, že vlastné čísla tejto matice sú riešením rovnice determinant je rovný 0, a určujú nám stabilitu nášho systému. A teda koeficienty tohto polynomu nájdeme v poslednej stavovej rovnici. No a teraz, ako sa k takejto forme dostať, ak máme stav opísaný nejakým iným opisom? Môžeme sa do nej dostať pomocou podobnostnej transformácie a tá podobnostná transformácia bude fungovať cez maticu T, ktorú dostanem vynásobením matice riaditeľnosti a matice M, ktorá je vytvorená z koeficientov charakteristickej rovnice matice A. No. Čiže keď si
máme ľubovoľný stavový opis a urobíme si z neho maticu riaditeľnosti a túto maticu M, získame transformačnú maticu T a keď urobíme podobnostnú transformáciu, čiže z Ačka urobíme A s pruhom, z Bčka urobíme B s pruhom, tak dostaneme takúto. Ano. Čiže keďže stavov je nekonečné množstvo rozličných kombinácií, tak takouto transformačnou maticou dostaneme maticu, formu riaditeľnosti. A u pozorovateľnosti, ako vyzerá kanonická forma pozorovateľnosti? No, takže ako bude vyzerať x1 derivované? Minus a 0 krát čo? Krát xn. x2 derivované. Pozeráme sa teraz sem, hej? Je to x1 xn a ten posledný stav xn derivované xn minus 1. Dobre, a výstup? Čo? Nie. Jasné, mohlo by tam byť U, ale pri pozorovateľnosti nás U nezaujíma. Čiže môžu tam byť čokoľvek. A výstup? Áno, meriame posledný stav a tvrdíme, že tento zápis nám spôsobí, že tento systém je pozorovateľný. Prečo? Meriame tento stav, ale v ňom sa ukazuje aj n minus prvý stav. Čiže vidíme aj ten n minus prvý. A v ňom sa ukazuje ten predošlý. Čiže máme naviazané tie stavy jeden na druhý. Každý z tých stavov závisí od toho xnk a zároveň každý z tých stavov prebúblá do ďalšieho stavu. Takže sa v xn prejaví. A na to, aby sme sa dostali do tohto tvaru, používame transformačnú maticu ako M krát maticu pozorovateľnosti na minus prvú. No. A potom dostaneme podobnostnou transformáciou tieto nové matice, ktoré sú takéto. Dobre, to je všetko.